Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa tuto s Spideykom, mojím kamarátom. Čau. Určite ho sledujte na YouTube, volá sa tak ako na Robloxe Spideyk 2. Dajte mu odber a lajky. No, on už si tu niečo málo spravil. No hej, môžeme sa vrhnúť na to. Môžete vidieť trošku upgrade, hej, tu som zasadil trošku viacej karotiek a tu nejaké watermelóny. Mám nového psa, hej, proste, aby ste sa potom nečudovali. A ideme si kúpiť nové egg, asi predpokladám, za 50 000, kde nám môže padnúť rôzny pes, a toto je čo? To je proste to isté, alebo... No to je proste to isté. Come on egg. No tak ja si kúpim toto. OK, idem selnúť veci nejaké. Ja si zvojím pozbierať proste. Ty kokos, to je dobre veľké tomato. No teraz neviem, ako to mám akože všetko pozbierať, tak ľudia asi tu spravíme menší parkour. Lebo po tomto veľkom tomate zliesť dole, akože zliesť dole bude ľahké, ale čo hore? Koľko stojí golden karotka? Okolo 1000 alebo 2000, podľa toho, aká je veľká. No ale akože jeden seed golden karotky. No tak to sa nedá kúpiť, to proste normálne golden karotku. Čiže normálnu karotku zasadíš a je šanca, že z nej budeš mať golden. Jaj, takže ty hlavne karotky kupuješ. No áno. OK, ja kúpil jeden apple seed, ktorý stojí ma 3000. No, to sa ti podľa mňa vyplatí, lebo aj Apple celkom dosť akože feeluje a ja som si ho kúpil. Mohol si tam vidieť. Ešte asi aj tomato seeds kupujem. 15 karotiek. Potom tu máme strawberries. Potom tu máme orange tulip za 600, to je tiež dosť dobré, on to dáva 1 cez 200. Takže určite kupujem. No tak celý store som tu skoro vykúpil, okrem túto apple seedu jedného, kúpil som si ďalší, nice. Ideme do našej garden a apple seed by som dal teraz zase sem. Blueberries tu nejaké zasadím pri apple seedoch, nech to tu máme také peknejšie. No ale tých blueberries tu fakt mám veľa. Golden blueberry, nice. Potom kebyže sa čuduješ, čo hovorím, tak môžeš mať všetky varianty vlastne, proste hociaké ovocie alebo zeleninu môžeš mať golden, to je jedno proste. Opa. Tak toto budem musieť dobre destrojnúť za chvíľu, lebo tu mi to nejak extrémne prerastá, no. Dobre. Ale mne toto nejak prerastá, akože zatím. Mne to prerastlo skoro celú záhradu, jeden krík, ty kokos, blueberry. Blueberry a ten krík, jaj. Ty máš to jediné šťastie, že ty máš strašne veľké kríky tu. Pravda. No, lebo z tých vajec si kúpiš za 50 000 túto od tohoto 5X a tebe keď skončí čas, tak ty si to vajco proste otvoríš a budeš mať rôzneho peta. Napríklad ja tu mám psa a proste nejakého mravca. Proste nejakého mravca. Nemôžem toto. Čo nemôžeš položiť? No hej, nemám akože... Nemáš na to egg prachy, alebo nechápem ťa. Ne, že prachy, ale... Počkaj, máš hento god egg, ktoré si dostal z toho kódu? Ešte raz? Či máš to egg, ktoré si dostal z toho kódu? Lebo nedostal si iba tie peky, ale aj z toho kódu si mal dostať také vajíčko. Ja som dostal také zelené s krídlami. Dostal som. No, tak kde ho máš? Daj si ho do inventára. Nemám ho ja som ho aj otvoril, padli mi z toho nejaké seedy. Z toho vajíčka? No.
Ale ne z tých pekov, z vajíčka, normálne. No tak to mi nepadlo. Tebe nepadlo vajco? Nepadlo, z ktorého mi padol mravec. Ty kokos, tu je extrémne veľká kukurica. Tak, to som ešte nevidel. Tak, takú veľkú kukuricu som fakt ešte nevidel. A takýto veľký tulipán tebe šibe. Dobre ľudia. 25 minút máme. No a ideme si tu všetko predať, hej. I want to sell my inventory, golden lobe duck. Ty kokos, celkom dosť som dostal. Nemôžem povedať, že nie. A ja som dostal, 1000 som dostal. Ty kopírant. Ty kúpuješ iba karotky tým pádom? Ne, ja kúpujem celý shop, proste všetko, čo tam môžem kúpiť, akože čo je na sklade, tak ja to všetko vykúpim. Jaj. Ale aj karotky kupujem, proste karotky sa tiež dosť vyplatia. Dobre, kúpim tie apple seeds, kúpim... A ty si kúpil apple seeds, ja mám teraz 50 karotiek, ty kokos. Ja ani neviem, kam to tu mám, prosím ťa, zasadiť. Ja som mal raz takú veľkú karotku, ktorá bola taká veľká ako ja. Normálne, keď som ju držal v ruke, bola väčšia ako ja. Ty kokos. Melón, kebyže je väčší... Mám ten jeden apple seed. Melón, kebyže je väčší... Čo? Čo sa stalo? Ďalší stromčík môžem. Apple seed a ja mám teraz, ja ho vysadím asi do keľu. Sem. Pôjde apple seed. Strawberry, to pôjde sem, to mám proste také úplné pole. Ty kokos apple a strawberry a proste takýchto. Blueberry, ježišmarja, ďalšie blueberry, to už sa mi ani nechce veriť. Ja už mám blueberry dosť, ja už mám všetkého dosť, ja už nepotrebujem žiadne blueberry, ja už to prestanem kupovať. A na čo je tá lopata vlastne? To keď máš niečo až prerastené, tak s tou lopatou to zničíš, keď sa ti to tam proste nelúpi, že to máš proste prerastené a proste nelúbi sa ti to, takto tou lopatou zničíš. Jaj. Ja som to pred chvíľou musel použiť na ten strawberry. Takže tak. Ľudia, inak urobíme si tu súťaž o... Idem sa pozrieť do shopu, do Seeds a urobíme si súťaž, giftnem, fakt ja si kúpim Robuxy a giftnem niekomu z vás Cactus Seed, ale budete sa musieť zaregistrovať do tej súťaže tým, že dáte odber, like a napíšete dokom váš nick na Roblox. A vlastne tak si môžete u mňa zarobiť proste a môžete mať za to čodenský kód. Nezabudnite použiť v tejto hre kód LunarGlow10, všetko malým bez medzier, aby ste dostali nejaký starter pack proste a aby sa vám darilo. No, určite odporúčam kúpiť nejaké... Ja 2 Apple, ktoré majú 2 a 3 kg, Tak to si frajer. Ja sa tu idem teraz celé vyzbierať, úplne celé. Toto celé pole bude. 32 000 som zarobil, 32 000. 32 000 som akurát zarobil. Ja už mám plné inventory, takže... 32 000, ty čo? Prosím sa tebe, čo je? Ja počkám, kým dajú new seeds restock za minútu. Restock? Oni dajú nejaké new seed? No, že vraj new seed za minútu. Ne, že oni iba proste dajú zase na sklad. Proste bude ich tam viacej. Ne, že budú nové, ale ja že... si môžem... Tak ty sa úplne sekáš.
Dobre ľudia, tak Okej. ideme si tu ešte volačo pozbierať. Počkáme si na nového peta. Ešte tu minútu a 44. Mne nič nejde zobrať, ale ja keď dám, že sell, tak mne tam ukáže, že wow, niečo som dostal. Proti som dostal, že 16 000, ale no, konečne. Jablka a ostatné. Ja tu týchto karotiek mám toľko nastakovaných, že to není možné. Takže tak. No, ideme si tu ďalšie veci predať, hej, pretože prečo ne? Dostali sme 6 000 a ideme kúpiť karotky, jasné. Mám zatím 36 000, nice. Pumpkin seeds, to sú bude prvé pumpkin seeds, ktoré mám za moju kariéru. Takže tak, no, mám tu ďalšie strawberry seeds a bla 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 bla. No to je jedno. Ideme si to tu všetko zasadiť do mojej garden, teraz si to tu všetko zasadím sem. Ešte tulipány po celom, však prečo ne, mňa to nezaujíma Tak, vôbec. koľko dostanem? Mám 118 000. Dobre, 50 000 som teraz zarobil. Strawberry, 50 Ja 000. ti kúpim pumpkin seedy. No ľudia, takže máme tu, hečneme si naše vajco a dostali sme z neho... Nečoša. A dostali sme z neho zajaca. Máme, ty kokos, takéhoto mal aj youtuber Iriderko, presne tohoto, takže to som veľmi rád. Úplne very good water, it's a very good weather. A podľa mňa toto by mohlo byť pre toto video všetko. My sa s Viktorom lúčime, že Viktor. Áno. A čaute.